Čerpák je pomenovanie pre nádobu na naberanie a pitie tekutín v starších dobách. Na našom území boli čerpáky vlastné pastierskej kultúre a používali sa na pitie mlieka a žinčice na salašoch. Umenie pastierov má na Slovensku dlhú tradíciu. Jej rozvoj priamo súvisí s rozvojom salašníctva a pastierskeho hospodárenia, ktoré sa u nás začalo rozvíjať vplyvom valašskej kolonizácie, najmä v 15. a 17. storočí. Rezbárska výzdoba sa sústreďovala predovšetkým na ucho čerpáka. Na uchu tohto čerpáka z 19. storočia, vyrobeného z javorového dreva, vidíme sediacu postavu muža. Spodnú časť čerpáka lemuje mosadzná obruč. Výška čerpáka je 9 cm a priemer dna 11,7 cm. Okrem starších geometrických motívov sa čerpáky zdobili hlavne zvieracími a figurálnymi motívmi zo života a práce na salaši. Na Slovensku sa rozvinuli tri hlavné typy čerpákov, ktoré sa navzájom líšia konštrukciou aj výzdobou. Východoslovenský typ, alebo tiež gemerský, je konštrukčne najjednoduchší, pretože nádobka i ucho sú zhotovené z jedného kusa dreva. Severoslovenský typ, alebo tiež liptovský, je vyrobený z troch kusov dreva. Tvorí ho nádoba, dno a ucho. Pri tomto type sa na spojenie ucha s nádobkou využíva stolárska a tesárska technika spájania dvoch samostatných driev bez použitia klincov, teda rybina, preto sa tento typ zvykne nazývať aj rybinový. Stredoslovenský typ alebo tiež detviansky. Tento typ čerpáka mal ucho spojené s nádobkou v hornej časti zúbkom a v spodnej časti drevenou, medenou alebo kovovou, najčastejšie však mosadznou obrúčkou, pretiahnutou cez výrez na uchu. Takto zhotovený čerpák možno ľahko rozložiť i zložiť, preto sa tiež nazýval skladaný. Na zhotovenie všetkých druhov čerpákov sa v minulosti najčastejšie používal javor. Konštrukcia i tvar jednotlivých čerpákov ovplyvnili aj spôsob ich odkladania. Východoslovenské čerpáky sa spravidla odkladali na poličku, severoslovenské sa vešali napríklad po obvode gelety a stredoslovenské sa vešali na klince vbité do stien koliby. Na záver si predstavme tú nezabudnutelnú, jedinečnú chuť čerstvého a hustého mlieka, ktorá vynikne intenzívnejšie, keď sa pije práve z dreveného pohára, teda čerpáka na salaši.